Hajem pekni nedjeljni podvečer, moje jméno je František Solár, budem vás prevádzať dnešným technickým webinárom, konečne vysielam z domu. Pevne verím, že bude všetko v poriadku. Predtým, ako začnem, by som vás poprosil, dajte mi spätnú väzbu do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je dobrá hlasitosť. Asi vyzerá, že všetko je v norme. Tak keby dačo, tak píšte do chatu. Hneď na začiatok by som vás chcel informovať, ja som to posielal už aj v maili, že nakoľko nás čaká konferencia vo Výdlaši 2. júna, všetkým klientom, ktorí zaplatili na minulú konferenciu, peniaze boli poslané na účty, čiže skontrolujte si účty. Dvom osobám, pani Frcovej, Agneške a pani Válkovej, Margite som neposlal, lebo asi robili priamy vklad a nemám číslo účtu. Čiže pokiaľ ste niektorá z vás prihlásená dnes, ja som tam uviedol moju mailovú adresu, pošlite mi vaše účty do banky, respektíve ak prídete do Výdlašu, tak nebudete musieť zaplatiť. Čiže všetkým ostatným oznamujem, že peniaze boli poslané ešte niekedy začiatkom minulého týždňa. Čiže dneska som posielal mail, aký program nás dnes čaká. Ja by som dnes chcel trošku pohovoriť o plánoch spoločnosti Skyway Capital do blízkej budúcnosti, nakoľko nás čaká veľmi vzrušujúce obdobie. Samozrejme, nejaké informácie povieme o Ecofeste, povieme informácie o tréningu, ktoré nás čaká v Bulharsku vo Varne na pobreží Čierneho mora. No a niečo, samozrejme, povieme aj o blížiacom sa Inotranse a po prípade, keď budete mať otázky, tak dajte do chatu. Poďme k tým plánom. Viete, ja som posielal aj niekoľko videí tých ciest, keď som čakal na rôznych letiskách a človek si uvedomuje v poslednom čase, aspoň v mojom prípade, o trošku viac, že vlastne čo to robíme, aké následky bude mať naša práca, alebo čo budú tie nasledujúce generácie vedieť o tej práci, ktorú momentálne robíme v spolupráci so spoločnosťou Skyway. A stále viac, čím ďalej, tým viacej sa utvrdzujem v jednom, že ako vyriešiť problémy v doprave, to je krásna vec, ušetriť životy ľudí, ušetriť to, aby ľudia v dôsledku dopravných nehôd neboli mrzákmi, a to sú milióny, milióny životov. Je to veľmi krásne poslanie a človek má taký dobrý vnútorný pocit, že sa môže takéhoto niečoho zúčastniť. A po poslednej návšteve v Ecofeste na tom našom poligóne. Ja som si uvedomil, že vlastne technoparku samozrejme, ja som si uvedomil po tom, čo som tam videl a určite aj tí ostatní účastníci, bolo nás tam 13, bola to taká VIP zoskupenie. Ja som rád, že zo Slovenska sme tam boli piatí do Slovenska z Českej republiky, tých 13, že je to nie len o tej technológii, nie o tej doprave, ale v konečnom dôsledku, keď si uvedomujeme tie ciele pána Jinického, či sa už, takto to musím povedať, či sa už on do toho konečného cieľa dostane sám, alebo budú po ňom pokračovať ďalší a ďalší.
A je to vlastne očistenie zeme od všetkých neduhov, ktoré nás tu momentálne trápia. Je to vlastne pod tým konečným, tej konečnej fáze tej mobilnosti 7, čo vlastne sa týka vyvezenia všetkej škodlivé technológie na orbit. Inžiniersky to vyriešené je a či sa to zdá proste niekomu ako nejaká budúca filozofia, ktorá nemá hlavu ani petu, tak vás môžem ubezpečiť, že veľmi seriózne sa na tomto programe pracuje. Čiže keď to tak predstavím, to ekoinžinierstvo, to ekofarmárčenie, koniec koncov sme to videli, a keď som sa pýtal pani Nadeždy, manželke pána Unického, že aký to má tak celkovo význam, tak som dostal veľmi, veľmi jednoznačnú odpoveď, že za nedlhý čas začneme implementovať adresné projekty a práve tento rok 2018 je prelomový z tohto hľadiska začatia implementácie adresných projektov, čiže uvádzanie našej technológie do praxe, uvádzanie tej vízie pána Unického. Ja som len potom zvedavý, že čo tí kritici budú písať, keď budeme stavať prvé projekty a keď certifikujú tie projekty, keď to bude všetko v poriadku, keď to bude prevádzka. Čo ešte budú kritizovať? Lebo aj teraz sa mi dostalo jedno video do ruky, dostal som to mailom a samé nepresnosti. No ale toto je život, že vlastne tie adresné projekty, to nebude len výstavba tej samotnej technológie, aby testujúci alebo ten tovar sa mohol dostať z bodu A do B, ale to bude vlastne celá koncepcia tých líniových miest, kde bude potrebné zúrodňovať také územia, kde momentálne ľudia nežijú práve kvôli tým dvom veciam, že sa tam nemajú ako dostať. A aj keby sa tam nejako dostali peši, tak nemajú tam ako z čoho žiť, lebo je tam neúrodná zem. Čiže tá koncepcia spoločnosti Skyway je tak prínosná pre našu zem, pre planétu zem, že naozaj, keď urobíme dobré základy v tejto dobe, tak naši deti, naši vnuci budú môcť pokračovať v týchto šlapajách. To len tak na okraj tým ako úvod do tých plánov, ktoré spoločnosť Skyway má. Čiže potrebné si uvedomiť tú rozsiahlosť, tú komplexnosť tej myšlienky pána Unického. Tu si požiadal tým osilnenie hlasu. Tak skúsim. No, je to lepšie momentálne. Viac už nemôžem. Ešte si pozriem na počítači. Áno, dobre. Čo sa deje vlastne v spoločnosti Skyway Capital? Jasné, že o všetkom nemôžem hovoriť. Viacej sa dozviete na konferencii. Predtým, ako začne konferencia, prvý raz vyzvem účastníkov, aby sa, alebo v tej časti, ktorej budem hovoriť o tých veciach, ktoré sa týkajú len a len výlučne Skyway Capital, aby sa nenahrávalo, lebo tam budú veľmi dôležité informácie, ale niečo naznačím aj dnes. To nechcem, aby ste brali ako nejaká návnada, aby čím viacej ľudí sa tej konferencii zúčastnilo. Proste ja som už raz hovoril, že každý má možnosť voľby, má každý možnosť výberu. Je to vaše slobodné rozhodnutie, či prídete, alebo nie. Ale jedno vám môžem slúbiť, že budete si tam v niektorých častiach tej konferencie zapisovať slovo za slovo, lebo tak dôležité informácie tam odznie. Ale k tým plánom. Ja som už predtým hovoril, že spoločnosť Skyway Capital sa transformuje na fond a čaká nás veľa úloh. Totižto Skyway Capital
ako jedna z účastníkov alebo jedna zo spoločností holdingu, ktorá spolupracuje s holdingom, bude mať rôzne zodpovednosti aj v implementovaní adresných projektov. A k týmto novým formám práce alebo k novým úlohám je potrebné sa pripraviť. Nebudeme môcť fungovať takýmto spôsobom, lebo vieme aj to, čo sme hovorili už, že čakáme veľmi zásadné vyhlásenie pána Ilického na Ekofeste 4. augusta. Nebude dávať teraz v máji ani v júni žiadne vyhlásenie, jednak z profesionálnych dôvodov, jednak z bezpečnostných dôvodov. Nakoľko vieme, že prebiehajú veľmi dôležité rokovania, prebiehajú finalizácie zmluv, kontraktov v Arabských Emirátoch. A takisto arabskí partneri si neprajú, aby sa dopredu veci zverejňovali. Minulý týždeň, keď sme mali, asi tento týždeň, začiatkom tohto týždňa, keď sme mali videokonferenciu s pánom Vinickým, nám povedal jednu zásadnú vec, že sa pripravujú veľmi dôležité projekty. Niektoré sú odsúhlasené, niektoré sú podpísané, niektoré. A na niektorých sa ešte pracuje, doľaďujú sa veci cez právnikov. A keď to všetko bude na takej ceste, že to bude čierne na bielom, to bude podpísané, tak vyjde s vyhlásením. A potom sme sa dohodli, že najlepšie by to bolo urobiť na Ekofeste. Čiže je to jeden z ďalších dôvodov, prečo tam musíte byť. Vieme, že Ekofest je 4. augusta. 5. augusta budeme mať konferenciu v hoteli Pekín, tak ako v Lani. Očakáva sa tam zhruba 300 účastníkov. Za chvíľku vyjdú presnejšie informácie. Nákup, vstupenie a tak ďalej. Ale vrátim sa späť tej konferencii s pánom Vinickým. On aj jednoznačne povedal, že týmto, že sa urobia tieto veci v Arabských Emirátoch, sa začne úplne nová éra spoločnosti. Vieme, že Arabi podporujú myšlienku financovania cez kryptoplatformu, že preto tam boli účastníkmi aj Sergej a s Alexom, aby predstavili našu koncepciu, ktorá bola prijatá. Samozrejme, že rokovania prebiehajú aj s Južnou Amerikou. Konkrétne pred dvoma týždňami som rokoval aj v Bratislave s pánmi z Peru, z Argentíny, z Uruguaya. Prebiehajú rokovania s Vietnamom. Vieme, že ako sú projekty pripravené v Indii, v Indonézii, takže vo Švajčiarsku. Takže z tých slov pána Junického, keď nám hovorí, že začína sa úplne nová éra spoločnosti a Skyway Capital v tejto novej ére bude zohrávať veľmi dôležitú úlohu. Ale poviem jednu vec, tak naznačím, že holding bude zabezpečovať technológiu, bude zabezpečovať technickú stránku, bude zabezpečovať prípravu projektov, ale riadenie, výber partnerských firiem a tak ďalej a už účasť na konkrétnych adresných projektoch vo veľa prípadoch bude mať na starosti aj Skyway Capital. To znamená, že k týmto veciam je potrebné veľmi vážne pristupovať, preto aj tá transformácia na investičný fond, aby sme mali zabezpečené všetky potrebné
povolenia, certifikáty a tak ďalej a tú prácu, ktorá nás čaká. Samozrejme, že s našimi sieťami pôjdeme ďalej. To je veľmi dôležité rozhodnutie a veľmi dôležitá dohoda. Pajunický povedal, že je tu práca na desiatky rokov. Len ten štýl sa bude meniť a náplň našej práce sa bude meniť, lebo je samozrejme tlak na to a myslím si, že to bude časťou toho zásadného vyhlásenia pána Junického na Ekofeste, že v tomto roku sa uzatvorí crowdfinancing. Budete vidieť, že veľmi rýchlo sa budeme dostávať tej 15. etape. A to znamená, že už nebude možnosť získania startupových uzavretých akcií spoločnosti na základe konvertibilnej zmluvy. Keďže spomínam tú konvertibilnú zmluvu, aby som len kvôli korektnosti rád bol, alebo no rád by som bol tomu, keby tí rôzni anti-skyveisti a rôzni anti-propagátori trošku aspoň pozreli do fungovania spoločnosti a nerozširovali bludy, že aké je to nebezpečné investovať nie priamo do spoločnosti, ktorá vlastní patent a ktorá vlastní technológiu. Čiže práve na to máme tú konvertibilnú zmluvu a ja som už viackrát ukazoval a vysvetloval schému, že my robíme priamo investíciu do hlavnej spoločnosti a preto práve môžeme byť hneď zapísaní do registra investorov. Čiže my sme priami účastníci toho projektu a priami investori do technológie. To len tak pre prípad, aby opäť neboli rôzne dezinformácie. Čiže k tomuto účasti v adresných projektoch my sme jednali v Krasnodare, a som to už myslím aj minulý týždeň hovoril, celý piatok, také po 10. večer sme jednali a následne sme naše rozhodnutia, ktoré sme urobili, sme tlmočili pánovi Junickému a on s týmito našimi rozhodnutiami a našou ponukou spoluprácu na adresných projektoch súhlasil. To je jedna veľmi zásadná vec. Druhou zásadnou vecou je to, že zriaďujeme na možnosť účasti na kryptoplatforme, čiže na priame financovanie adresných projektov, jeden nový program, jeden nový balík, ktorý bude kombinovaný, to znamená, že bude obsahovať aj startupové uzavreté akcie spoločnosti, aj tokeny. To znamená, že tí ľudia, ktorí sa rozhodnú pre investíciu cez tento balík, budú mať zabezpečenú priamu účasť na financovaní adresných projektov formou tokenov. Viac, konkrétnejšie, techniku, ako sa to bude prevádzať, o tom budem hovoriť práve na konferencii vo Výglaši budúcu sobotu. Veľmi dôležitý faktom z tohto hľadiska ostáva to, že tento kombinovaný balík alebo kombinovaný program bude pre Skyway Capital a pre RSV. Naozaj nič viac k tomu nemôžem momentálne povedať, ale bude to mať veľmi veľký prínos, akoľko všetci tí, ktorí sa rozhodnú. Myslím si, že bude to veľké prekvapenie pre veľa účastníkov projektu. Tí, ktorí sa rozhodnú cez tento kombinovaný balík urobiť investíciu,
dozviete sa, aká privilégia, aké výhody vám budú poskytnuté v budúcnosti. K tomuto ešte by som možno dodal, lebo ja som si rozpísal poznámky. No a čo sa týka ďalšieho fungovania a ďalších plánov, my si uvedomujeme jednu vec, že na to množstvo práce, ktoré nás čaká v krátkej budúcnosti, tí šiesti alebo siedmi riaditelia, ktorí sme v KVK Kapitáli, nebudeme stačiť. A preto vlastne vznikla aj tá ideja pripraviť profesionálov, biznis profesionálov a lídrov na túto prácu, ktorá nás čaká. No otázka bola, akou formou, lebo pripraviť manažéra na riadenie závodu, to viem podľa seba, to otázka niekoľkých rokov, samozrejme aj praktických skúseností a rôznych zručností, tak sme sa rozhodli, že u nás to bude pôročný tréningový cyklus, kde to nulté kolo, alebo ten nultý tréning začne vo Varne 16. 17. júna, ak som s tým poplietol dátumy, o tom presvedčím. Áno, 16. 17. júna s tým, že je to, ako je, máte to napísané aj na svojich stránkach, že spoločnosť organizuje podnikateľské zručnosti pre profesionálov a rektorov na malebnom pobreží Čierneho mora vo Varne 16. 17. júna. Prosím vás, ja viem, že možno niektorí si poviete, že vy ste zorganizovali a absolvovali veľa školení, tréningov, ale verte mi, že tieto tréningy budú cielené, nie je to pre každého, preto je počet obmedzený na 110. Nedali sme 200, 300 ľudí. Tam budú, samozrejme, to hotel 5-hviezdičkový, je to na pobreží Čierneho mora, priamo pri pláži. Celý ten tréning, celé to školenie, ani nie to školenie, tréning, to je vlastne zdarma, to hradí školiteľovi KV Kapitál, ale ten pobyt, lebo spoločnosť platí 3 noci, to znamená, že od 15. do 18. máte postarané. Stojí to $250, ktoré si môžete zaplatiť z bonusovou účtu, čiže tí, ktorí samozrejme robíte aktívne túto prácu, tak nie je s tým problém. Na recepcii potom sa môže dohodnúť o predĺžení pobytu, samozrejme to si už každý hradí sám, ale 3 noci, to znamená, že keď prídete 15. z 15. na 16., zo 16. na 17., po 17. na 18. máte zaplatené. Tam sa budú formulovať ciele, riadiť, ako sa riadi osobná zodpovednosť, motivovať a inšpirovať, prijímať rozhodnutia, to je veľmi dôležité, vytvoriť atmosféru podpory v týme, riadiť mimoriadne výsledky, vedenie procesov, mentoringu, coachingu, atestácie, hodnotenia príspevku a výsledkov, zaviesť podnikové procesy a riešiť problémy akýchkoľvek zložitostí, ovplyvňovať vývoj víťaznej ideológie spoločnosti. Ja som už hovoril, že každý má na výber. Človek sa od ostatných tvorov odlišuje tým, že sa môže rozhodovať, že má možnosť voľby. Pokiaľ sa prihlási dostatok ľudí zo Slovenska, z Čiech, tak vieme zabezpečiť samozrejme tlmočenie. Ja už viem, že niektorí z vás sa prihlásili. Mám informácie. Ako som hovoril, je to samozrejme pre
regionálnych lídrov, pre budúcich regionálnych lídrov, pre top expertov, pre masterov, pre expertov, pre vedúcich skupín, pre lídrov, aby sme týchto ľudí vedeli pripraviť na budúcu veľmi náročnú prácu. Tam sa budú prejednávať aj princípy, cennosti, pravidlá, spoločnosť. Zavádzame tieto pojmy veľmi aktívne. Na tom pracujeme, aby sme presne vedeli smerovanie spoločnosti, úlohy, vízia spoločnosti. Pomínul som tie princípy, cennosti, pravidlá, aby sme podľa týchto jednotných princípov, podľa jednotných pravidiel pracovali, vystupovali, a koľko rastieme. Taká malá poznámka, ak si pamätáte, pred 2 rokmi Inotrans, tak sme, keď ste hľadali v tej brožúre Inotransu, že kde bola zaradená spoločnosť KV Capital, tak bola zaradená medzi futurologické dopravné technológie. Dopravné technológie, ktoré sa ešte len formujú. Zoberte si, hľadajte si na internete stránku Inotrans 2018 a tam spoločnosť KV Capital zaradená medzi železničnú dopravu. Čiže medzi hlavné odvetvie. Alebo keď tak poviem, medzi hlavné odvetvie. Čo to znamená? No to znamená, že technický svet alebo tá odborná časť túto technológiu akceptovala. No a my v tomto duchu budeme musieť vystupovať. My budeme musieť zmeniť naše prezentácie, budú musieť mať jednotnú rovnošatu, aby tí ľudia, klienti, spolupracovníci, prednášajúci v Nemecku, aby prezentovali takisto a to isté na takých istých slajdoch, ako sa prezentuje na Slovensku, alebo v Maďarsku, alebo v Rusku. Čiže preto som hovoril o jednotných princípoch, o jednotných pravidlách pre každého. A to bude musieť každý z nás akceptovať. Keď niekto z nás bude chcieť participovať na tých prácach v budúcnosti na adresných projektoch. Nehovoril som, že sa budú budovať centra Skyway, že sa budú budovať závody, že budem potrebovať nových inžinierov, nových konštruktérov a tak ďalej. Organizovať túto činnosť. Ale účastniť sa budú môcť tí, ktorí budú pripravení. A práve ten pôročný cyklus tréningov, školení nám dá tie zručnosti, ktoré k tejto práci budeme potrebovať. Čiže opäť apelujem, nie je to tréning, školenie pre každého, ale tí, ktorí si myslíte, že ste lídrami, a tí, ktorí si hovoríte, že chcete byť lídrami, a chcete sa týchto procesov aktívne účastniť, tak v tej várne musíte byť. Tam sa potom dozvieme ďalšie dátumy tých ďalších tréningov. Viete, že šéf-trénerom je coach pán Galata. Je to zakladateľ a prezident Európskej federácie trénerov ECF. Je vedúci autor medzinárodných projektov Sales Champions and Coaching School, Eurocoach, ktorí majú kancelárie v Rusku, Lotyšsku, Estónsku, Kazachstane, Holandsku, na Ukrajine. 17 rokov skúsenosti ako tréner, mentor, hlavná špecializácia, tréner pre vysokých predstaviteľov predaja a vedenia. Takže samozrejme, že budete sa môcť napríklad pripojiť aj cez internet, pripojenie bude stáť po $90, ale nenahradí vám to osobnú účasť. Zažiť osobne tú atmosféru. To, čo teraz bolo v Krasnodare. To sa nedá porozprávať. To sa nedá preniesť. Dajú sa napísať poznámky, zopakovať, ale to, čo vo vás zanechá takýto tréning, to proste musíte zažiť na vlastnej
koží na tom mieste. Čiže tí, ktorí máte seriózny záujem, nakoľko miesta sa zapĺňajú, dajte mi vedieť na moju mailovú adresu. Ja som ju napísal sem do chatu. A pokiaľ bude dostatočný počet prihlásených, tak zabezpečíme samozrejme aj preklad do slovenčiny alebo do češtiny. Čiže toľko to k tejto varne a účasti v adresných projektoch. Poďme trošku sa pozrieť na ten Ecofest. Ostáva nám 68 dní. Do Jednotrans je to 113, čiže veľmi sa nám to kráti. A keď sme hovorili s pánom Junickým, tak nás zdôrazňoval tiež, že veľmi už na to sa pripravuje celý kolektív technikov, konštruktérov, inžinierov na Ecofestival, nakoľko samozrejme, ako som hovoril, bude dokončená tá testovacia časť nákladného dopravného systému, to je ten pásový transportér. Tí, ktorí ste boli pred niekoľkými týždňami v závode spoločnosti Skyway spoločne so mnou, tak sme videli ten pásový dopravný systém už je vonku na mieste, na ekoparku. Bude sa konať tretí ekofestival. Ja si veľmi živo pamätám ten prvý, ktorý sa konal pred dvomi rokmi. Keď sme tam prišli a boli sme nadšení, lebo sme boli mesiac v biznise a videli sme tam nejaké tie podporné stĺpy na tú vysokorýchlostnú dopravu. Veľa sme o tom nevedeli, ale sme boli nadšení a odniesli sme veľmi dobré dojmy z toho ekofestivalu. Samozrejme, už to bolo iné v lani a tentokrát to bude 10-krát úžasnejšie, lebo prvýkrát budeme vidieť vlastne aj digitálny dopravný systém. Bude nám tam predvedené, ako tá digitálna doprava alebo digitalizovaná doprava pracuje. Uvidíme na ekofestivale drony, ktoré budú predvedené ako stroja našu technológiu. Bude tam možnosť samozrejme sa previesť na Unibuse, tam ešte budú nejaké podmienky určené. Pripravujeme tam spoločnú akciu s pánom Junickým, že tí VIP klienti, ktorí splnia tie podmienky, ktoré budú za chvíľku určené, tak budú mať taký špeciálny event, takú, to bude, že furšet, taký švédsky stôl sa prichystá v tom ekodome, lebo viem, že aj v lani, keď sme tam boli, ste viacerí sa ma pýtali, či môžete ísť donútra, že chceli by ste to vidieť. Ne, tak je to krásna stavba. Mali ste možnosť vidieť znútra fotografie. Ja som robil video aj zo strechy, kde tá ekostrecha, sú tam nádherne rozkvitnuté kvety, kríčky. Čiže budete mať možnosť priamo položiť otázku pánovi Junickému. Nebude tam veľa ľudí. Bude len toto pripravená táto akcia len pre tých VIP klientov. Čiže bude aj takáto možnosť. Pripravujú sa ďalšie prekvapenia, o ktorých pán Junický nechcel hovoriť. Povedal, že ináč by to nebolo prekvapenie. Takže práve po ekofestivale, lebo ekofestivalom začína nový rok, lebo my začíname u Skyway rok s tým, že je ekofestival, pán Junický má nejaké vyhlásenia, začína ten rok. Práve ten rok 2018 je prelomový v tom, že začíname tú našu myšlienku pána Junického zavádzať prax, začíname strojiť adresné projekty. No a
Vy len musíte teraz sledovať vaše osobné kabinety, kedy sa vám tam objaví tá možnosť toho nového kombinovaného balíka. Nezabudnite si včas kúpiť na Ekofestival lístok. Momentálne do konca mája cena je $25, v júni bude 50, v júli 75 a na mieste sa bude môcť kúpiť za $100. Čiže to je ohromný rozdiel, to je štvornásobná cena. Môžete nakúpiť viac týchto stupeniek. Platiť sa môže Visa kartou alebo Mastercardou priamo na, ide to priamo na účet holdingu. Oni potrebuje presne vedieť, koľko ľudí, na koľko oni zabezpečujú celú tú organizáciu okolo prípravy a čo ešte tu mám? No a ohľadne tohto kombinovaného balíka, o ktorom som hovoril, a vstup na tú krypto platformu, budúci týždeň začne školenie nás rediteľov spoločnosti Skyway Capital. Potom sa preškolia regionálni lídri, bude daná možnosť pod expertom. No a do začiatku Ekofestivalu, respektíve v priebehu júna, by tie školenia mali prebehnúť pre všetkých, alebo ten tréning. Cez interfejsové možnosti sa bude môcť dostať samozrejme na tú platformu, podotýkam cez osobný kabinet Skyway Capitalu. Týmto som možno povedal viac, ako som mal. No a po Ekofeste začneme pripravovať na Inotrans, kde spoločnosť predvedie Iniliot, vysokorýchlostnú dopravu s rýchlosťou do 500 km za hodinu, respektíve nad 500 do 600 km za hodinu. Ja sa na to už veľmi teším, nakoľko aj tam budem organizovať konferenciu. Viete, že Inotrans je od 18. do 21. septembra. 22. septembra bude konferencia, informácie dostanete včas. Ale čomu ešte by som chcel hovoriť, aby som na to nezabudol, tú varnu som hovoril, pošlite mi mailom správu, tí, ktorí máte záujem o to školenie, aby som ja potom mohol veľmi čas zareagovať na to, aby sme tam vybavili tlmočníka. Ale druhá vec, o ktorej som ešte hovoril, lebo je veľa otázok, že prečo sa neprehodnocuje ten business plán, ktorý sa robil v roku 2014, lebo tam boli iné termíny, že už máme rok 2018, tam sa písalo, že koncom roku 2017 burza a tak ďalej a tak ďalej. No, Palinický jednoznačne povedal jednu vec, že to, že keď sa jeden rok neurodí, napríklad obilie, tak nebudeme prerábať celý systém poľnohospodárskych prác, lebo to robíme zle, tie prípravné práce. Jeden rok je lepší, jeden rok je horší. Ale je potrebné si uvedomiť, že v tom business pláne neboli popísané, že sa bude robiť unibike, že sa bude robiť kontajnerová doprava, že sa budú vyvíjať drony, že budeme viac menej, nech to tak povedať, že prinútení, ale budeme musieť robiť na kryptoplatforme. Lebo táto dnešná doba to vyžaduje. Keď 2014 rokom alebo v tom roku tá situácia bola celkom iná. Ale čo je hlavné, že v podstate sa to robilo z tých istých zdrojov. Proste my sme nepotrebovali externé zdroje, alebo spoločnosť, alebo holding nepotreboval externé zdroje, aby tieto technológie a tieto veci mohla urobiť. Ona to urobila z tých zdrojov, ktoré mala k dispozícii. Lenže na druhej strane všetka táto práca, všetky tieto veci nám prispajú ku kapitalizácii, k rýchlejšej kapitalizácii.
lebo momentálne vieme tú technológiu ponúknuť takým krajinám, ktoré majú problémy s kontajnerovou dopravou. A som hovoril už nieraz, napríklad o Uruguayu, taký istý problém je vo všetkých štátoch, ktoré majú prístavy v Ázii, vrátane Vietnamu, Indonézii a tak ďalej. Nevedeli sme ponúknuť pre tieto krajiny, ktoré majú nízky hrubý domáci dôchodok HDP, komplexné projekty, nakoľko nie sú schopné ich vyfinancovať. Ale cez našu kryptoplatformu môžeme ponúknuť pomoc týmto vládam, že ako alternatívu vieme ponúknuť financovanie týchto adresných projektov v týchto krajinách. A dokonca také štáty, kde sú aj veľké možnosti investícií, kde nie je problém s financovaním ako v arabskom svete, aj oni veľmi kladne a veľmi pozitívne prijali možnosť financovania projektov cez kryptoplatformu. To je potrebné si uvedomiť, že týmto spôsobom vieme pomôcť vládam týchto krajín, lebo v podstate u nich iné možnosti ani nie. Oni by stavali, nie začať. Ani Skyway technológiu, ktorá je lacnejšia ako konvenčné typy dopravných systémov, nie sú schopné vyfinancovať z vlastných zdrojov. A týmto spôsobom im ponúkame ohromnú možnosť, týmto spôsobom im ponúkame ohromnú pomoc. Čiže z tohto dôvodu, áno, ako tento rok nebudú dividendy, ale všetko smeruje k tomu, aby sme jednak plnili cieľ a cez IPO sa otvorili burze, že to bude mať prínos pre naše akcie, už potom obchodovateľné, ktoré ešte momentálne môžeme získať. Keď sa rozbehnú adresné projekty, začne reálna kapitalizácia hodnoty, reálna kapitalizácia technológie. A potom si budeme môcť vyberať z tých adresných projektov. Budú ich desiatky, postupne stovky. Budovanie líniových miest. To budú ohromné možnosti pre investorov celého sveta, lebo tie projekty budú reálne, budú popísané. Bude tam dopredu povedané, aká hodnota je projektu, koľko sa dáva na to tokeny, aká je návratnosť, aká je doba výstavby, technický popis. To nebudú experimentálne nejaké platformy, že tak keď sa tam prvý zúčastním, tak to budem mať zisk a tí ostatní, ktorí prídu, nakoniec nebudú mať toho nič. A toto aj tá kryptokomunita bude vidieť, že má možnosť investovať. Už teraz sa hlásia ľudia. Verte mi, že máme dosť takých zaujímavých, ktorí povedali, no keď to bude cez krypto, tak investuje aj $1,000,000. Ale my sme sa dohodli na spôsobe, že nebudem predbiehať. Áno, bude aj takáto možnosť. A to sú veci, ktoré sa ťažko popisovali v roku 2014, ale chvála Bohu, sme tam, kde sme. Ale to, že my s technológiou vyjdeme do sveta, že začneme reálne implementovať technológiu, že budeme na burze a ten predpoklad, že tá hodnota akcií bude rásť, lebo je záujem o technológiu. A potom na burze si s tými našimi obchodovateľnými akciami budeme robiť, čo si chceme. Keď chcem si to preplatiť, tak si to preplatím. Keď chcem sa zúčastniť adresného projektu, tak predám akcie a investujem do tokenu. To sú tie možnosti, ktoré nás čakajú. Je jasné, že tie dividendy hneď nebudú 100 000. Ale keď tam je reálny predpoklad nárastu hodnoty akcií, tak to raz príde. A to je potrebné si
potrebné si uvedomiť, že my budujeme technológiu, ktorá má prvky mobility 4.0 a 5.0. Momentálne sa už pracuje, ako som už hovoril, na mobilite 6, dokonca 7.0. O tom ešte ani chýru, ani sluchu nikto nemá. A my to už máme technicky, inžiniersky vyriešené. Takže tým pochybovačom, alebo tým ľuďom, ktorí váhajú, už momentálne nie je čas nejak dlho sa rozhodovať. Ten čas bol v roku 2014-2015. V roku 2006 z hľadiska výhodnosti, investícií. Ale momentálne ten čas nie je. A ja vám hovorím, že prvé adresné projekty začneme budovať veľmi rýchlo. Prechod na kryptoplatform bude veľmi rýchly. Uzatvorenie možností investície a tým pádom získania startupových akcií bude krátky čas. Takže využite to, čo máme momentálne v rukách. Všetkom o tomto, akú techniku si zvoliť, ako bude vyzerať ten kombinovaný balík alebo ten kombinovaný program, prečo to tak, ako to urobiť, čo z toho bude, čo z toho vyplýva pre nás, klientov spoločnosti Skyway Capital, ako tá účasť bude v adresných protokoloch, o tom všetko bude reč na konferencii vo Výdlaši. Ešte jedna vec, v správach sa objavilo, že pán Junický poslal petíciu o zaradenie strunovej dopravy do cestnej premávky na Bielorusku, samozrejme, lebo ako hovoril, ako sa píše v tom dopise, doprava je pripravená pracovať v dopravných systémoch v Bielorusku. Prebehol certifikačný proces, dali sa všetky uvedené predpisy na prepravu na druhej úrovni. Autonómnych elektrických dopravných systémov na oceľových kolesách. Ako sa zdôrazňuje, bolo tým svetovým trendom viacero krajín už prijalo rôzne uznesenia a legislatívu, ktorá hovorí o bezpilotných autách 22 krajín, 22 štátov, doteraz podpísané, napríklad aj Kolumbia. A v Rusku sa tiež konala veľká konferencia ešte v Lani, kde sa začala príprava legislatívy pre bezpilotné autá a na základe tejto licencie alebo na základe tejto legislatívy sa budú udeľovať potom licencie. Čiže je to veľmi, veľmi významný krok aj z toho hľadiska, že na technológiu spoločnosti Skyway Capital sa na spoločnosti Skyway sa začína nazerať ako na reálnu možnú alternatívu, dokonca na tom, na tej konferencii bol prítomný aj prezident Ruskej federácie, pán Putin, ktorý hovoril, že je potrebné Ruskej federácii sa rozhodnúť, aký dopravný systém sa bude preferovať. So zámerom alebo s fokusom, so zameraním na to, že musí byť ekologický, musí byť bezpečný a musí byť využiteľný širokými masami cestujúcich. A tieto všetky faktory naša doprava spĺňa. Takže to, že sa pripravuje dokumentárny film na kanáli Russia Today, to je tiež jeden z faktov, že sa otvára pre nás jednak to informačné pole, otvárajú sa možnosti. A opäť hovorím, a to sa nebude diať v Rusku alebo Bielorusku. Na to všetko, na tie zmeny, na to, čo nás čaká, sa musíme zodpovedne pripraviť a
Preto veľmi konkrétne už teraz začíname rozprávať implementovanie projektu Transnetu. Lebo ja osobne chápem Transnet ako mladšiu sestru internetu, kde budú mnoho väčšie možnosti, ako momentálne nám dáva internet. Opäť je otázka, či sa budem toho zúčastniť, alebo nie. Takisto ako momentálne, keď používam internet, keď používam notebook, keď používam smartfón a hľadám informácie, tak sa toho procesu zúčastňujem. Keď neviem robiť cez internet, keď nemám notebook, keď nemám smartfón, mám ešte starú Nokiu, pred 20 rokov, no tak sorry. Ale ja chcem, aby zo Slovenska, z Čie, sa týchto procesov zúčastnilo čo najviac ľudí, ale samozrejme to rozhodnutie je len na vás. Tie informácie ohľad adresných projektov už teraz nikdy nebudú top konkrétne. Stále sa bude čakať na to, že tá informácia sa poskytne vtedy, keď už sa nemôže nič stať. Aby nejaký debilko nemohol do toho procesu vstúpiť a zablokovať niečo. Keď to bude už čierne na bielom podpísané. V tom systéme kryptoplatformy tam napríklad bude celý popis postupnosti, ako začať s implementovaním adresných projektov. To znamená, že keď mám nejaký kontakt a dohodnem sa s človekom, ktorý má rozhodovaciu schopnosť a rozhodovaciu právomoc a jednoznačne povie, áno, sme hotoví budovať, tam budú presne popísané kroky, ktoré je potrebné urobiť. Aby ten projekt sa mohol začať. Tam nebudeme čakať na rozhodnutie toho, onoho, hentoho. Ale my sami si budeme vedieť z toho návodu vyčítať, čo je potrebné urobiť, aby sa ten projekt začal zrealizovať. Takže, a ako som hovoril, to je práve cieľ týchto tréningov, týchto školení, nájsť tých ambasádorov, nájsť tých lídrov, tých profesionálov, ktorí túto prácu budú robiť. Čiže preto som hovoril, že to sú opäť nové veci. Nemá význam diskutovať o tom business pláne, o tom memorande, či sme vybehli z časového úseku, alebo nie. To sú nové veci, ktorými sa absolútne nepočítal. Ani Skyway Capital nevedel v roku 2015, aká úloha nás bude čakať v druhej polovici roku 2018. Takže z tohto hľadiska je veľmi dôležité urobiť to správne rozhodnutie a byť pri tom. Práve kvôli tomu to dávame týmto veciam taký veľký význam, lebo byť vnútri informačného pola, viete, jednoznačne z hľadiska perspektívy my zadávame trend digitalizačnej technológii cez Transnet, že spojenie toho digitálneho svetu s reálnym svetom a svetom technológií. Lebo nikto ešte pred nami nevybudoval informačnú, energetickú a transportnú dopravnú platformu. My to robíme. A v tomto sme priekopníkmi. Na celom svete. A tu sa vlastne spája tá digitálna technológia s reálnou technológiou. Veď tie roboty, respektíve tie drony, ktoré budú pracovať, veď tie budú naprogramované a to ich nebude riadiť nikto. Veď tá naša technológia je roboty, ktoré budú prepravovať ľudí, budú prepravovať náklad, budú naprogramovať.
A to, že my budeme môcť využívať alebo robiť ešte niečo iné počas tej prepravy, to už je mobilita 5.0, ako som už o tom hovoril. A darmo rôzne skupinky a rôzne anti-skywayisti nás budú ohovárať. Čo povedia, keď to začne fungovať? Čo povedia vtedy, keď už niektoré projekty budú vybudované? Takže táto technológia má veľkú budúcnosť. Samozrejme ešte s viazaním toho všetkého, čo som hovoril o tej agročasti. Osídľovanie takých území, momentálne nežijú ľudia práve kvôli tomu, že tam nič nerastie, že sa nemôže nič vypestovať. Už nebudem hovoriť o futurológii, o tých veciach, keď pán Junický o nich začne robiť, ale keď ho počúvate a keď on s vážnou tvárou toto hovorí, že čo všetko je pripravené, čo všetko je technicky, technologicky a inžiniersky vyriešené, len sú potrebné na to financie. Presne sú vykvantifikované, koľko ten projekt, ten Spaceway bude stáť. A sám povedal, že inžiniersky je to vyriešené. Takže tá budúcnosť tu je. Je si to potrebné uvedomiť a tak sa týmto veciam stavať. Pokiaľ máte nejaké otázky, dajte mi to do chatu. Dovtedy, kým sa nejaké objavia, tak ja len veľmi rýchlo zajtra budem v Bratislave 18. v Arube v business centre Galvanio 7/D. Pred týmto webinárom som poslal program konferencie. Pozrite si ho. Nie je tam všetko. Tá konferencia bude dôležitá aj z iného hľadiska. Oznie tam veľmi veľa vecí. A dostanú tam samozrejme priestor aj iný. Nielen ja budem prednášať. Budú tam informácie ohľadne toho tréningu, školenia, ktoré sa robilo v Jurmale. Samozrejme, ja niečo poviem o Krasnodare. Budú tam informácie, ako som už hovoril, o kryptoplatforme, implementácii, o možnom vstupe, aké výhody budú mať klienti Skyway Capital. Budú tam informácie o návšteve ekotechnoparku, závodu, kancelárii spoločnosti. Takže o samozrejme ďalšom smerovaní budem tam hovoriť o fonde, či tam spoločnosť ze skupiny spoločnosti Kapitál nebo iná spoločnosť, nevidím. Trošku ťažko sa mi narába. V Berlíne bude vystavovať spoločnosť Skyway Capital nebo iná spoločnosť ze skupiny spoločnosti Skyway. Pán Beneš Inotranse bude holding vystavovať. Skyway Capital nevystavuje ani žiadna iná dcérska spoločnosť. CSZPSAT budov vzniká centra pri trati, ve ktorých môžeme pracovať, když budeme pripravení, ale v Česku a na Slovensku to je relatívne veľká hudba budúcnosti. Jaké bude teda kvalifikácie delať tohle niekde, ako ja som hovoril o tej niekde ve svete, kde sa bude stavieť, nebudú naopak. Ako? Naopak.
staviať na budovu, neviem to prečítať. Naopak upřednostování lídří top experti z její krajiny. Děkujem. Jan. Pan Jan. O tom, kto ako bude, kde bude pracovať a čo bude robiť, ja to teraz neviem presne definovať, ale ja som skorej hovoril o zapojení sa do organizovaní adresných projektov. Ja som nehovoril o konkrétnych, že tam bude nejaké ITčka robiť, ale hovoril som, že budeme potrebovať ľudí tam, v tých lokalitách, kde sa napríklad budú budovať centra spoločnosti Skyway. Budeme potrebovať ambasádorov, ľudí, ktorých budeme vedieť poslať na medzinárodné konferencie, kde budú prezentovať to, čo od nich sa očakáva. Refunduje sa im cesta, refunduje sa im pobyt v hoteloch, nakoľko tej roboty bude toľko, že rejtelia spoločnosti Skyway Capital nebudú stačiť všade ísť. Už teraz tých konferencií je dosť a to máme rozpracované len do konca júna, keď medzi Ecofestom a Inotransom začnú ďalšie konferencie v lete a hlavne po Inotranse, kde už budeme končiť ten tréningový proces, polročný. No, my začneme veľmi úzko s tou skupinou ľudí spolupracovať, ktorí sa vykryštalizujú a budú mať osobitné úlohy. Čiže aj v tomto prípravnej fáze. Kúpil som si dve stupenky na Ecofest pre mňa a manželku a chcel som vygenerovať chcel som vygenerovať ďalšie dve stupenky pre mojich synov, ktorí chcem vziať so sebou. Detské vstupenky mi systém jednoducho nevygeneruje, vypisuje mi chybu pri vyplňovaní dotazníka. Deti majú na Ecofest vstup zdarma. Tam na stránkach si môžete kúpiť len vstupenku pre dospelé. Deti majú vstup voľný. Ak sú neplnoletí. Ale pokiaľ sú plnoletí, no ale musia byť registrovaní. To tam je. Pozrite si ten výber, kde sa vám otvorí to okienko, že registrovaný, alebo člen Skyway Capital, alebo RSV, alebo SWIG, alebo ja neviem, čo všetko tam vyjde. Musí byť tá jedna niektorá možnosť, lebo tam píšete mailovú adresu tých účastníkov. Po prípade zaregistrujte. Pritom sme to kontrolovali s pánom Malým a s pánom Rutevičom a oni nevidia nikde žiadnu chybu. Všetko tam bolo v poriadku. No, skúste to ešte raz a nedostal som e-mail s programom Jožko. Ani ja som nedostala Karla, ani ja som nedostala. Ako to, že ste zase nedostali? Dobre, pošlem to ešte raz. Mohli by ste trošku priblížiť, čo máte na mysli s tým investičným fondom? Dotkne sa to nejako našich budúcich akcií? Nie, akcií sa to nedotkne. Když ešte tento rok ukončíme 15. etapu, tak to znamená, že ešte tento rok, na začiatkem příštieho, už bude nejaká vnitřní, nebo no, vnitřní burza v žiadnom prípade nebude, ale po ukončení startupovej akcii initial public offering a ide sa na burzu. Deti majú zdarma do 10 rokov. Povedal Igor. Pán Solár, jeden má 2 a druhý 9 rokov. Ja to viem, ale ide o to, že aj keď sa za to neplatí, musím si ste tiež vygenerovať
QR kód ako vstupenku a to sa nedá, či môžu ísť bez. Osobne si myslím, že môžu ísť bez vstupenky, ale preverím to a dám vám vedieť. Jednoznačne bolo povedané, deti majú vstup voľný. Áno. Dobre, takže zhruba toľko to. Teším sa na vás, aspoň na Bratislavčanov a blízke okolie, zajtra o 18. hodine. A samozrejme v sobotu 2. júna vo Výglaši. Prihlasujte sa. Dám ešte termín do utorka. Dobre? Čiže do utorka 29. mája sa 29. mája sa môžete ešte prihlásiť na konferenciu do Výglašu. Prajem pekný zbytok dnešného večera. Majte sa pekne, dobrú.